ženička porodila syna, synečka, šajlalala, šajlalalala. Možno prekvapí a bude dcerečka, šajlalala, šajlalalala. Možno prekvapí a bude dcerečka. Nám je to jedno, koho budeme vydávať, ženiť. Hlavná meč je Čeče. Je tu niekto, kto pozerá televíziu Šláger? Pretože ak niekto pozerá televíziu Šláger, vie, že tam je teraz taká jedna súťaž, volá sa to, že Zlatý Šláger. A skúste si tipnúť, akou pesničkou tam sme my. Alebo aj my. Je to elixír mladosti, ja keď sa dívam, tu sú všade sami mladí ľudia, kopu energie, dobré hlavne, nálady. Hlavne keď tancujú, môžete dneska tancovať aj po stoloch, nebojte sa, máte všetko povolené. Takže poďme trošku do tej našej mladosti, alebo respektíve vašej, pretože my sme ešte stále v tej našej, takže poďme si dať spolu elixír mladosti a aspoň sa trošku cíťme mladí a zaspomínajme na... Zoberte si, že máme dneska presne týždeň pred Stužkovou. Nech sa páči, elixír mladosti.